Zdravím vás, milí priatelia. Tak pri všetkej skromnosti, tak dovolte mi, aby som sa predstavil. Ibrahim Majga. A žijem tu na Slovensku nepretržite 25 rokov. A pôvodne som prišiel do tej krajiny, aby som študoval. Ale okolnosti to robili tak, že vlastne že som tu ostal žiť na Slovensku a tak hovorí sa, že vieme, kedy kam ideme, ale nevieme, kedy sa vrátime. Takže tu bol taký môj malý osud, že som ostal tu žiť na Slovensku. Hoci som tu od času Československa. Zažil som ČSSR, zažil som ČSFR a zažil som takisto, som bol pri tom, keď vznikla Slovenská republika. A viete, svet je dosť veľký a mohol som takisto byť hoci vo Francúzsku, Belgicku, v Rusku, na Ukrajine, niekde v Afrike, ale myslím si, že osud zaradil práve, aby som tu bol na Slovensku. Prišiel som sem, tak som sa prispôsobil, začal som tým, že som sa učil rozprávať po slovensky, aby ste mi práve vyrozumeli. A prijal som vaše zvyky. Žijem tu a myslím si, že v takej dlhej dobe, čo som pred 10 rokmi prijal občianstvo Slovenskej republiky, tak sa cítim tu ako doma. Trvalo mi, kým som to prijal, ale až vtedy, keď som cítil, že naozaj, že ľudia ma naozaj tu berú, že si ma prisvojili a vlastne povedali, že tie Ivy je náš, povedal som, že asi som tu naozaj doma. Ale hovorí sa u nás jedno porekadlo, že nech je akokoľvek dlho drevo vo vode, nebude z neho krokodíl. Samozrejme, čistokrvný Slovák nikdy nebudem, ale Slovensko mám v srdci a milujem tento štát. A takisto ako tento štát mi veľa dal, ja som takisto obetoval kus svojho života pre Slovensko. Ale neznamená to, že by som mal zanevrieť na svoju rodinu v Afrike, zanevrieť na svoju krajinu pôvodnú a do konca života. Všetko, čo sa tam bude dejať, alebo čo sa bude týkať Maličanov, sa bude týkať aj mňa.